muzika nás teda dostala do takého rozjímania a myslím si, že je asi aj na čase, aby sme trošku z tých ťažkých tém, ktoré sú témami teda naozaj dôležitými a mlčať o nich by bolo naozaj aj hriechom nielen pre nás, ale aj pre tých, čo zrejme po nás prídu. Ale keďže my sme teda už hovorili o tom, že nezaoberáme sa len teda týmito ťažkými témami, ale témami, ktoré sú alternatívou voči tomu, čo poznáme oficiálne teda z toho mainstreamu, alebo o čom sa bežne hovorí, snažíme sa hľadať aj nejaké iné možnosti, ako na tomto svete prežiť a podľa možností čo najdlhšie, a to sa týka potom práve zdravia. Ale tu by som už teda prenechal viac menej teda tú úlohu na Marianovi hlavne, aby teda si privítal svojho hostia a porozprával sa teda o niečom, čo zaujíma teda aj mňa, lebo je to niečo, čo možno zaujíma aj pána celé, lebo viem, že prišiel trošku, teda zbojoval s vírusom, takže bude to asi inšpiratívne aj po tejto stránke. Ďakujem za slovo. Tá pesnička Srdce bola možno trošku taká príslovečná. Ja osobne mám Mauka veľmi rád a jeho hudbu považujem tiež za liečivú, takže on je tiež trošku taký liečiteľ pre mňa, spievajúci. A teda asi sa nebudeme baviť len o srdci, ale aj o mozgu, aj o ľadvinách, aj o pečení, aj o duši a o človeku ako takom. My sme v druhom našom čísle mali veľkú tému o farmabiznise a o tom vlastne trošku sme to odhalili. Tento teda biznis, ktorý sa snaží možno skôr udržiavať človeka permanentne chorého, ako ho uzdravovať, ale teda našťastie sú rôzne alternatívy, ktoré sa aj my snažíme postupne predstavovať. A samozrejme, tak aby sme sa vyhli niečomu, čo je vyložne pochybné, alebo naozaj podozrivé z nejakého šarlatánstva, ale o tej metóde, o ktorej sa teraz budeme baviť, si myslíme, že seriózna je, napokon je položená na vedeckých základoch. Tá metóda sa volá germánska nová medicína a máme tu jej predstaviteľa, aby som ho teda pozval na pódium, pán František Naď. Ešte raz. Áno, páči sa. Ten názov germánska nová medicína je taký pre mňa dosť zvláštny. Možno môže evokovať. Jasné, je zapnutý. Dokonca, ja keď som ho prvýkrát počul, tak som odmýšľal, či za tým je niečo ako ale doktor Mengele a podobne. Už to slovo germánska, to je trošku na mňa strach. Ale... Liečiu definitívne. Veľmi úspešne, ale ešte už potom niekoho nič nebolelo. Ja by som možno bol rád, keby si vôbec ten názov vlastne objasnil. Viem, že teda zakladateľ bol Nemec, bol to teda nejaký pán doktor z Nemecka, či to s tým nejako súvisí. A prečo nová? V čom je vlastne nová? Pretože pokiaľ viem, tak ona vlastne viac menej hovorí len to, čo už celé staročia hovorí všetci tí liečitelia a mystici a mudrci, že väčšinu chorôb, ak nie všetky, si vlastne spôsobujeme našim životným postojom, že teda choroba je vlastne nejaké varovanie, pozor človeče, niečo v svojom živote robí zle. Presne tak, ďakujem krásne za pozvanie dnes večer. A tvoju otázku, germánska, kvôli tomu ide naozaj o nemeckého internistu, doktora Havera, ktorý toho času objavil v podstate zákony prepojenie medzi mozgom, psyché a telom človeka. A mal záujem tieto poznatky nejakým spôsobom podchytiť a v rámci nejakej vedy, v rámci nejakého systému a našiel si názov nová medicína. Žiaľ, v danom čase v Nemecku pod daným termínom bolo strašne veľa registrovaných značiek a keďže to bol naozaj hrdý Nemec, tak si tomu pridal slovičko, pridané meno germánska. Potýkam, že jeho samotného mnohí nazývajú, že je antisemita, pri tomto tak nie je.
Je tomu tak kvôli tomu, lebo je toho názoru, že tieto poznatky, ktoré sa týkajú principiálne rakoviny, onkologických ochorení, sú dlhodobo potláčané. Vyše 25 rokov on o týchto poznatkoch hovorí, prednáša, šíri poznatky v knihách a cez prednášky, ale žiaľ, tá oficiálna vedva akademickej medicíny je neschopná a neochotná prijať fakt, že psychika naozaj má reálny vplyv na telo človeka. A v tom, čo je nová, na tú otázku, je asi v tom nová, že bol to snáď prvý lekár, ktorý na veľmi rigoróznych vedeckých podkladoch potvrdil, naozaj vedecky a materialisticky, že psyché má reálny vplyv na telo človeka. Doteraz alternatívna medicína to vnímala skôr ako nejakú axiomu, ale reálne zatiaľ nebol žiadny nejaký dôkaz toho, že áno, tento emočný stav má nejaký dopad na konkrétne telo. Takže v tom je nová a v tom je germánska. Dobre, ako to potom funguje v praxi? Povedzme, že niekto, viem, že teda ty robíš s klientami, hej? Principiálne sa zameriam na osvetovú činnosť, píšem knihy a prednášam. Samozrejme, ak niekto má záujem, tak si aj konzultujem. Dobre, tak povedzme nie za tebou, ale za nejakým terapeutom, ktorý toto praktizuje, príde niekto a povie mu, že ja neviem, bolí ma noha. Asi predpokladám, nevysype len tak z fleku, že no, bolí ťa noha, pretože si vstúpil do PIP. Nechcem povedať čakavé slovo. Asi je to zložitejšie, hej, že určite... Začnem s tým, že túto terapiu zatiaľ podľa mojich informácií pri najmenšom v Európe nikto nevykonáva, alebo je zakázaná. To znamená, že pod hlavičkou germánskej medicíny nikto nemôže praktizovať žiadnu činnosť. Hlavne kvôli tomu, lebo, ako som natáčoval, principiálne farma lobby a onkopriemysel nemá záujem o to, aby ľudia pochopili, že oni sú tí vinníci. My sme vinníci, lebo my vlastne môžeme za to, že sme de facto chorí. Na tú tvoju otázku, že ako to prebieha, je to veľmi individuálne, lebo čo človek, to je iný príbeh. Ale faktom ostáva, že naozaj konkrétne telesné problémy je možné detekovať aj na úrovni psyché a mozgu človeka. To znamená, že ak človek pracuje s viac menej s presnou diagnózou, tak je možné naozaj veľmi presne zistiť psychické príčiny toho stavu. Otázka samozrejme je potom tá, že čo potom ďalej, to bola tiež otázka, že čo ďalej. Čo človek, to iný príbeh, nie je tu univerzálne riešenie pre každého. Ale ako si ty sa naznačoval, tak ja si myslím, že väčšina ochorení človeka vzniká naozaj tým, že my sami zabudáme na to, kým sme, že sme tvorcami vlastného života, vlastného sveta. To znamená, že ochorenie nejaké akékoľvek väčšinou je znakom toho, že istým spôsobom nerešpektujem samého seba, svoje okolie, svoje vzťahy. To znamená, že choroba ako taká presne naznačuje, v akej situácii života jednoducho pochybujem alebo chybím nejakým spôsobom. Takže je to istým spôsobom škola pre seba, aby som sa naučil niečo o sebe, o svete a o živote. No a ty si sám v článku, ktorý si pre nás písal, vlastne spomínal, že germánska nová medicína v podstate neuznáva pojem choroba, hoci sám ho teraz používaš, tak neviem, že či si si nedával pozor. Choroba spolu. Že choroby teda vlastne, že nič také ako choroba vlastne neexistuje. Toto by si presne mohol... tak, je tomu tak. Samozrejme, bavíme sa o chorobách, ktoré vznikajú na psychickom základe. Doktor Hamrev veľmi jasne určil, že choroby de facto neexistujú. V tom vysle slova, ako to my vnímame. Choroba v jeho ponímaní nie je nič iné ako snaha tela sa adaptovať na takú situáciu, ktorú na úrovni mentálno-emočne nie sme schopní vyriešiť. Dovolím si možno uviesť jeden príklad za všetko. Teraz neviem, si aký, ale... Aj dva skúsim. A napríklad problémy s pokožkou viac menej súvisia, samozrejme sú výnimky, samozrejme, nedá sa to nejakým spôsobom paušalizovať, ale väčšinou súvisia s témou odlúčenia. To znamená, že jednoducho, ak som v situácii dlhodobo, v ktorej nedokážem tú situáciu emočne spracovať a niekto mi chýba, prípadne je tam naopak ten druhý extrém, že niekto proste visí na mňa a nechcem ani na sebe cítiť, tak na tej úrovni telesnej jednoducho pokožka ako kontaktný orgán reaguje a to spôsobom, že v tej stresovej fáze, kým som v tom stave emočnom, tak sa začne odlupovať. To znamená, že de facto robíme to isté ako zvieratá, ako keby sa had zošupoval z kože.
je to o tom, že vlastne sa snažím od niečoho vzdialiť alebo naopak sa k niečomu priblížiť. No a následne, keď je človek tú situáciu v sebe vyrieši a emočne sa ukludní, tak nastáva hojivá fáza, keď vzniká zápal, ktorý štandardne ľudia vnímajú ako nejaký ekzém alebo nejaká psoriáza, čo nieraz to funguje tak, že to vnímame ako chorobu, pritom to nie je choroba, ale je to proces, keď sa telo snaží nejakým spôsobom dať do poriadku. To znamená, že v tomto zmysle slova choroba ako taká nie je niečo ako nejaký nesvar alebo nejaká pliaga, ktorá nás chce zabiť. Práve naopak, ide v podstate o snahu tela sa adaptovať na niečo, čo nie sme schopni emočne vyriešiť. Samozrejme, ak človek zotrváva v tomto stave dlhé mesiace, roky, takže ten orgán vzniká na ňom nejaká organová zmena, ktorá je trvalá. Dokonca platí proste pravidlo, ktoré tiež vychádza z prírody a z biologických zákonov. A hovorí o tom, že jednoducho príroda alebo matka príroda nemá záujem udržovať pri živote takého človeka, takú bytosť, ktorá jednoducho nie je schopná reálnej zmeny. To znamená, je to síce tvrdé, ale žiaľ mám pocit, že stále fungujú medzi nami ešte zvieracie zákony aj v nás. To znamená, že ak ja nie som schopný niečo prijať, niečo spracovať, tak skôr či neskôr príroda slabého jedinca vyselektuje. Takže, a vo vzťahu možno k spiritualite, kde sme to tam tiež dali trošku, tak ja si osobne myslím, že jedným z tých hlavných riešení k tomu, aby človek zotrvával akom takom zdraví počas celého života, je to, aby pochopil to, že nie sme zvieratá. I keď naša biologika stále to naznačuje, ale myslím si, že našou cestou a nazávam sa, že aj Zemavek tomu pomáha, aby sme sa posunuli naozaj od zvieratia k niečomu vyššiemu, aby sme proste boli naozaj ľuďmi, lebo to je, myslím si, cieľ. Ja sa teda opýtam, jak môžem. Asi aby som to do také nejaké praktické roviny posunul, lebo tak počúvam, je to zaujímavé, ale že proste človek leží doma s horúčkou a povie si, že teda musí sa nejako posunúť od toho zvieratia, že asi mu to moc v tej chvíli nepomôže. Ja to nechcem teraz nejako ako takto zľahčovať, ale skúsme si možno, páni, vy nemáte teda niečo, čo by ste chceli ako v rámci svojho zdravotného stavu prediskutovať s germánskou medicínou? Lebo ja by som jeden mal, ale myslím, že vy ste mal nejaký vírus, že nejak ste teraz momentálne mal nejakú nádchu. Ty si asi zdravý teraz v tejto chvíli. Tá nádcha je vynikajúci príklad, ak dovolíš na túto otázku odpovedať. Z pohľadu biológie nos má veľmi jasnú evolučnú úlohu a spočíva v tom, že detekujeme skrz čuchové, pachové stopy možné rizika, ktorých je v dnešnej dobe strašne veľa, dvojičky, buš a tak ďalej. V okamihu, keď ja sa ocitnem v situácii, keď niečo mi nesedí, niečo mi smrdí, nejaký človek mi vyslovene ako sa fakt smrdí, buď doslova, alebo metaforicky, alebo sa v nejakej situácii nevyznám, koniec koncov žijeme v dobu, ktorá je veľmi premenlivá, jednoducho sú samé neistoty okolo nás. Jednoducho som v situácii, keď mám pocit, že sa nevyznám v situácii a mám z toho emočný konflikt, tak v tej stresovej fáze dochádza k odlupovaniu sliznice nosa. Čokoliv tomu, aby sa rozšíril vlastne príjem, aby som lepšie dýchal, aby som viac pachových, čuchových stôl do seba nasal, aby som sa v tej situácii lepšie zorientoval. To človek nepociťuje, potýkam ako nejakú bolesť, práve naopak, je to vlastne stav, keď človek je v pohotovosti. Ale v okamihu, keď tá situácia je vyriešená od toho človeka emocionálne, prichádza logicky tá hojivá fáza. A to je tá bolestivosť, to je ten zápal, to je tá horúčka, to je ten vírus. Človek si ľahne do postele, čo je logické, pretože keď som išiel nad rámec svojich síl istý čas, tak jednoducho to telo si pýta regeneráciu. To znamená, že vo fáze hojivej, keď ležím a je mi zle a zvraciam a iné veci nastávajú, nie je to príjemné, ale prizvukujem, že ide vlastne o regeneračný proces, ktorý samozrejme je možné rôznymi spôsobmi, či už alopatickými alebo inými alternatívnymi zmierňovať a kľúčovať je tá, aby človek pochopil, že to telo sa snaží dávať do poriadku. To znamená, že skôr tomu telu treba pomáhať, než nejakým spôsobom ho potláčať. Žiaľ, v dnešnej dobe to funguje tak, že človek má nádchu, tak zabehne lekárovi ako pre nejaký tovar, kúpi si paralén, prípadne nejaké antibiotika, ide ďalej. A nechápe, že v podstate na tom jeho tele sa len
de facto prejavuje niečo, čo on sám emočne nemal vyriešené. Takže nie je to masochizme o tom, že si užívam horúčku v 30-tkách, ale ide o to, aby som pochopil, z čoho to vlastne mám, prečo to vlastne mám, ako to vzniká, preto má priebeh. A viem aj to, v čom mi istým spôsobom pomáha z hľadiska emočného kľudu, že ak viem, že som proste bol týždeň v nejakom takomto strese, tak viem, že cirka z tých 7 dní potrvá tá pohybová fáza. Matematika sa nedá nejakým spôsobom obľubnúť, takže platia biologické zákony. Môžem si zeptat, aký je rozdíl medzi tou školou a tou čínskou, napríklad s tým vyrovnaným s okolím a ten balans ako s prírodou. Do Ríma vedú rôzne cesty, nie je len jedna cesta. Je to o tom, že každý smer vlastne sa snaží vidieť istú časť mozaiky a táto časť mozaiky súvisí hlavne s tým, že sa snaží vyskúmať prepojenie medzi psyché, orgánom a telom človeka. Tá čínska medicína už ponúka mnohokrát aj konkrétne riešenia, čo s tým, ale všetko, čo v nás vzniká z hľadiska choroby, je istým spôsobom nerovnováha, ale každý to popisuje inak, takže viac menej sa spájame v tomto aj s tou čínskou medicínou, akurát tak naozaj každý hovorí iným jazykom. Dnes je viac menej aj v tomto taký rozpor, je to zaujímavé, lebo naozaj tá spoločnosť sa polarizuje a tie témy sa začínajú akoby tak upratávať a v zásade k tomu patrí trebárs aj tá medicína, prípadne očkovanie. Názory sa rôznia, my sme nikdy nepovedali, že máme ísť touto cestou alebo touto cestou. My len hovoríme, že k tomu, aby sa človek dokázal naozaj slobodne rozhodnúť, musí mať ten komfort si vyberať z viacerých možností a názorov a mať možnosť sa s tými názormi aj stretnúť. My sme nikdy nepovedali, to teraz nehovorím kvôli alibizmu, ale ja to hovorím len čisto pragmaticky, že naozaj k tomu, aby som si mohol vybrať to najlepšie, musím vedieť alternatívy. Takže toto je alternatíva zrejme voči tomu. My sa snažíme v tom našom časopise prinášať mnohé alternatívy aj v rámci teda tej medicíny, aj v rámci zdravia. Som o tom presvedčený, že naozaj neexistuje len tá jedna cesta a asi ani nejaká kombinácia sa nedá dopredu povedať. Je to asi od človeka k človeku, zrejme sa to tak nejak líši. Ale o tom, o čom som skalopevne presvedčený na svojom vlastnom príklade, je, že asi to nebude celkom tou chémiou. To znamená, že nie je asi úplne riešením, ja teraz nekopieram výsledky modernej medicíny, ale myslím si, že moderná medicína sa dnes začína naozaj aj trošku skepticky stávať k tomu vôbec celému svojmu vývoju. Napokon hovoria to aj mnohí poprední lekári, ktorí majú na rôznych fórach, proste povedali, že naozaj sme už za tou hranicou, napríklad keď sa bavíme o nejakých vakcínach, alebo keď sa bavíme vôbec o antibiotikách. Problém antibiotik proste už zachádza teda za hranicu únosnosti a zrejme tam naozaj príde k takému zlomu aj v tomto prípade, že teda tie antibiotika, vzhľadom na to, že sme si vypestovali celú proste plejádu iných organizmov, ktoré sú už nie sme odborníci, dobre, ja nie som odborník. Ja doplním tú myšlienku, asi v tom zmysle slova, prepáčte, skáčem. Samozrejme, tá moderná medicína, myslím si, že má svoje miesto v akútnom manažmente. To znamená, že ak človek si zlomí ruku, tak asi nepôjde k nejakému šarlatánovi s prepáčením. A nepochybne sú situácie, keď akútny manažment má svoje miesto. Zatiaľ k antibiotík, ak sa jedia ako hašlerky, tak nepochybne nie sú asi najlepšia varianta. Ale opäť, čo človek iný príbeh, ja hovorím jednu základnú vec, a to tu, že keď človek sa k sebe stavia ako k ovci, to znamená, že vníma príčiny ochorení niekde mimo seba, tak ovca si v realite vždy vytvorí nejakého dobrého pastiera. Toto je momentálne podoba lekára. To znamená, že keďže sa ja ako bezmocná ovca bojím nejakého zlého vloka, tak upieham sa k dobrému pastieru, ktorý vlastne mi má dať nejaký liek. Logicky, kým ja som na úrovni ovce, tak dovtedy tie antibiotika budem potrebovať, pretože žiaľ som v takom stave, že neraz si svoje zdravie tak dokaličím, že nič iné mi nepomôže proti tomu zápalu ako antibiotika. Samozrejme s tým, že keď sa používajú dlhodobo, tak majú svoje negatívne účinky, ale opäť hovorím zásadnú myšlienku to tu, že ja si osobne myslím, že to sme práve my, čo tento systém vykladáme. To znamená, že jednoducho, ak prebrám na seba zodpovednosť a získa zdravia, tak jednoducho nemám u lekára čo robiť.
možno k zubárovi raz za 2 roky. Ale ak človek ostáva na úrovni ovce, tak jednoducho pre neho ten lekár je OK. A nie je v tým nič dobré alebo zlé. Je to o tom, že podľa mňa sa líšime akurát tak v tom, že každý z nás má inú úroveň uvedomelosti. Niekto vníma seba ako ovečku, niekto ako novú bytosť. Takže žijeme trhovú spoločnosť, kde každý si nájde vlastne svoj vlastný ponuku a dopyt. Ja si myslím, že sa tak trochu podpisuje taká tá, pod to všetko taká tá paradigma, že my vnímame samého seba ako človeka a vôbec vesmír, okolnosti, súvislosti, to sa premieta potom do celého života ako nejaké proste stroje, nejaké súčiastky, ktoré do seba majú nejako zapadať, že tá paradigma podľa tých 300 rokov, tá newtonovsko-kartéziánska, ktorá proste sa dostala aj do vedy, si myslím, že taká tá matéria absolútne prenikla aj do života, napokon do tej pragmatickej úrovne toho života, čo sa napokon obráža aj v politike, lebo vždy to je len teda, vieme dobre, že teda o peniazoch, o ničom inom to dnes nemôže byť. A vôbec celý ten modus toho, tej krvi v tej ekonomike, teda tých peňazí, vlastne sa napokon podpisuje zrejme aj pod to, teda, že naozaj z tých lekárov, z tých pôvodných teda lekárov, ktorí mali Hipokratovú prísahu a teda vnímali človeka ako komplexnú bytosť, teda aj jeho ducha asi liečili. Proste bola to nejaká holistika, nejaký súbor. Že mám pocit, že sa to jednoducho premietlo dnes do toho všetkého, aj do tých spoločenských vzťahov a napokon aj vlastne do vnímania samého seba ako nejakej persony. Ellen Watson to krásne pomenoval ako ego zapozdrené v pokoške, že mimo neho proste neexistuje nič, že ten svoj svet takých tých súčiastok sa snaží nejako dávať dokopy prostredníctvom práve tých medikamentov, lekárov, predpisov lekárni a verí tomu, že to tak je. Jeden príklad, poznáte to všetci, pán Lexa. Poznáte Lexa? Nie osobne. On bol strašne tlustý a mal kobuch. Chodil, mal záčok, mal tlak krvi na srdce a tak dále, tak dále. A potom šel do Južnej Afriky a stretol si jedným Indu. A když se díval na něho, on budal má 6 měsáců a umřeš, když budeš takto. A ten se lakl a povedal tak, ako, že zítra začneme léčení. Prišiel za ní druhý den, chytil všechny léky, dal do záchodu a vyblahol. Lexa sa zbláznil, začal kričať, umrem a tak dále a tak dále. A povedal, neumreš, poď, ideme na procházku. Nemusím renajkovať, že ranejky mám. Ja som počul od neho. A kde sú? Kde má? A že mal jablko. No. A šel s ní, táhal ho, asi 20 kilometrov. A každý den robil toto procházku. Jedno jablko a procházka 15-20 kilometrov. Kdo poznal Lexu predtým a poznal ho dnes, úplne jiný človek, nielen vyzeralo, že bol obrovské tlosti a hnusný. Fakt. A arogantný. A dneska je taký štýlý, ktorý rozprávate s ním. To je on. Úplne sa narodil niekto iný. On každý den chodí na procházku 30 km. Škoda, že skôr toho doktora nestane. A jí len hlavy, rybé hlavy, dál do trúby, ano, a ty rybé hlavy potom on si z papa bere ty kúsky masa z toho. A raz za mesiac asi dá kúsok stehna. Ďakujem. Toto je dôkaz, toto je jeden in dokázal toho človeka úplne vymeniť. Telesne, výzorovo, aj vo váhu. Tak
to vlastne potvrdzuje, áno, že to je aj z veľkej časti o tej psychike. Zmena je v nás. Zmena je v nás. To bola zmena tiež. Je to v tebe viacej pady. Dobre, ja si myslím, že takisto dáme potom priestor vám, asi otázkam, ktoré zaznejú aj v súvislosti s germánskou novou medicínou smerom na Františka Mňa. Ja by som zase zavolal Eniesu a Maoka, aby nám zahrali a myslím si, že po tom si môžeme spraviť tú besedu. Kto by náhodou chcel medzi časom? Ja ináč navrhujem, aby ste zahrali dve pesničky, lebo naozaj ten... Áno. Je o jednu som myslím, že sme pozorní. A počas toho, ak niekto ešte bude chcieť niečo si vybaviť v zmysle akože nejakých vecí, ktoré sa nedá vybaviť tu, tak potom môže prísť. My tú debatu, my tú besedu začneme vlastne potom na to. Maok, ktorý som dohrajú tento set. Thank you.